Vieš, čo bola moja prvá veľká výhra v živote? No moji rodičia jednoznačne, že som sa narodila takým skvelým rodičom, ale musím ti povedať, že pamätám si, keď som začala súťažiť v atletike, to som tak náhodou ma objavili ako talent, tak bola taká, že cena večerníka sa behala okolo Kuchajdy. Aha. A tam som ako 13-ročná, 14-ročná súťažila a stalo sa mi, že sme tam vlastne bežali po prívode, teraz sme zbehli dolu k vode úplne a mali sme do takého kopca vybehnúť a ja som v tom kopci viedla a padla som a predbehlo ma asi 10 ľudí. A v tom momente ja, že vzdávaš to, vieš, čo ťa napadne, že už to vzdávaš. Áno. Ale niečo mi nedalo. A dala som to a vyhrala som to, že proste predbehla som ešte tie decka. Takže to je pre mňa poznanie také, že som človek, ktorý je strašne súťaživý, nerad sa vzdáva a keď to ide, tak ide aj cez hranice, len aby.